video pre zákazníka, keďže tu nemôže byť s nami pri rozoberaní tohoto stroja KTM 350K XCF 2019. Už sme to tu mali kvôli ale valcu, piestu, ventilom, proste kvôli spotrebe oleja. No a teraz doniesol to zákazník s tým, že počas jazdy mu nejak seklo zadné koleso. Nepomáhalo kvalt vyradiť, zaradiť, nedalo sa motorkou pohnúť dopredu, dozadu, potom nejak vyradili kvalt a rozbehali to a že mal popri tom obi dve vetvy sekundárnej reťaze našponované. No, podozrenie, že niečo s prevodovkou. No a tu sa dostávame k problému. Niekedy problém je to, že problém nie je. Vysvetlím. Čakali sme všeličo, čakali sme nejaké vylamané zúbky v prevodovke, ohnuté vidličky, nejaký bordel s radiacím bubnom alebo niečo také. No a ono proste nič. Žiadne ohnutie vidličiek alebo nejaká taká záležitosť, žiadne nejaké vyšúchanie. Hej. Vidličky pekné, čačané, krásne. Bez známok nejakého poškodenia, ba takmer bez známok používania. Koliečka podľa popisu, no čakal som, že možno nejaké dva zaradené kvalty naraz, alebo rozsypané výstupné valčekové ložisko a nejakým divným spôsobom zhrčené ložiska, ale proste nikaj nikde nič. No, tu nejaký troška nejaký bordílek, ale to neverím, že takýto bordílek dokáže spraviť takú chybu, čo spomínali. Proste hľadáme a nenachádzame, že čo by mohol byť problém alebo príčina popisovaného toho, čo sa proste udialo. Nič, kolečka, všetko krásne ako nové, ešte aj tie bočné zúbky, úplne parádička. Hej. Veľmi, veľmi pekný stav, no 19, čiže už pomaly, že 5-ročná motorka. Hej. 4, pomaly 5, ale proste nič ani na tomto aretačnom mechanizme radenia. Proste nič. Nič, všetko. Všetko proste sa tvári v poriadku, všetko fajn. Takže čo s tým ďalej? No pozrieme sa ešte druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, ale mám taký, tu som už bol pokiaľ viem, mám taký veľmi jednoducho silný pocit. Nič, všetko sa vrti, všetko sa krúti. Hej. Ani na spojke není vidno, že by niekam do niečoho nejak zasekla alebo zabrala. Ani povedzme radiací mechanizmus nejak vyskočený, aj keď neviem si predstaviť, ako by ten mohol spôsobiť taký stav, že nejde točiť kolesom. Hej. Nikde nič zreteľné, proste mi to príde. Keby sme mali špekulovať, vymýšľať a podobne, hej, tak Jedna z možných príčin, že proste nejak nešťastne chytilo nejaký kamienok, povedzme, do reťazky pod sekundárne kolečko a ten zablokoval reťazku. Najmä to mi nešlo do hlavy, keby to bolo niečo v motore, tak prečo by mali byť obidve vetvy reťaze našponované? To len ak nejak blbot proste sa niečo dostane medzi kolečko a reťazkou. No keď sa už prišlo, tak už to zase išlo všetko
všetko v pohode, všetko hravo, hej, ale podľa hesla radšej posratý ako nasratý, tak proste prišlo, že zákazník kontrola prevodovky, skontrolovať, či sa tu niečo nedeje, ale nech hľadám, jak hľadám. Tak nevidím nikaj, nikde nič. No, olejže už potom vypúšťali a že nič teda tam nevypadlo. Takže naozaj nemáme tu čo nájsť. Žiadne ani tu není nejaké vylomenie, alebo dokonca ani nejaké prešuchtanie, lebo je to, ten radiací bubon je hliníkový. A natiahnutý vlastne na poniklovaný, alebo nikasil, alebo niečo, taká proste tvrdená vrstva na ňom natiahnutá. A najskôr asi poniklované vyhriaté, a tým pádom ten nikel je dostatočne tvrdý. Ale nič. Kúkaj. Zmerčil si. To bola len nejaká blbá špinka, čo sa nám tam zachytila. Hej. Nič toho. Nič, že by nejaká vôľa. Nič. Vidličky v poriadku, prevodovka v poriadku, radiaci bubon v poriadku. Aretácia kvaltu v poriadku. Takže, no, toto je situácia, ktorú nemám veľmi v láske. Olejové čerpadlo sa vrtí. Situácia, ktorú nemám veľmi v láske. Nenájdenie chyby, respektíve. Potom, keď sa nenájde priamo príčina, tak ostávajú len domienky, že čo sa mohlo prípadne stať. Ani tu žiadne nejaké vylomenie. Nič. Takže. Keď si to dávam dokopy s tým, že vraj boli napnuté obidve vetvy reťaze na koleso, tak sa fakt čím ďalej tým viacej domnievam, že došlo proste k nejakému zachyteniu nejakého či kamienku alebo nejakého takého bordelu do sekundárneho reťazového prevodu. Toto nemáme tu čo ďalej vymýšľať. Takže pekne to len umieme. To bolo z vrchu, to bol náš a tu je tmel, statočne natmelené od predošlého skladania, neviem, niekde v Holandsku, či kde to vravel, že to bolo dávané, teda robené predtým, a stav by tomu celkom aj zodpovedal, povedzme, na tých ložiskách, na valivých plochách ešte není takéto prevádzkové zašednutie. Takže aj toto všetko. No tu troštička začínajú nejaké známky, stopy behania. No aj tu, ale fakt, že ledva začínajú. Skontrolujeme ešte náhodou nejaká vymedzovacia podložka, ale nemyslím si. 99,9% nejaký ten kamienok do reťazového prevodu a 0,1% na vplyv kozmického žiarenia a Murphyho zákonov. Takže neviem nič. Ideme umývať a skladáme naspäť. Naozaj tu není čo riešiť, nech to krútim, jak to krútim. Žiadne ani matica alebo niečo, že by bolo povolené, alebo že by to robilo nejaký bordílek, ale keby bola, tak keby napríklad bol problém so spojkou, tak tu vo výku by bolo vidno nejaké stopy, ale tam proste není nič. A vypnutie spojky nemalo na to vplyv, takže dobre, toľko videjko pre majiteľa. Ešte takto si to otočím z druhej strany. Hej.
Ani zúbok nám tu nechýba nejaký, že z plastového kolečka. Tu bolo tiež asi nejaké medzikolečko. Toto, aha, toto veľké aj s týmto. Mhm. Toto bolo tu tak zaistené. Hej. Na niektorých je to vidlička, vieš? Tyčka vidličky. Som myslel, že to motor, tak som si to... Nie, jasne. Nie. A keby zasekol čerpadielko, tak to by odišli tie plastové zuby, ja takže... To by sa udralo hneď. To by išlo hneď do kytek. Nič. Umyť, skladať. Dobre. Není tu ďalej čo obzerať.